Včera koncertoval v Bratislave George Michael. Vystúpil na futbalovom štadióne Interu v rámci svojho minuloročného turné 25 Live. Pred samotným koncertom sa stretol s najvernejšími fanúšikmi. Po skupinovej fotografii sa už venoval iba vystúpeniu, ktoré začalo s miernym časovým sklzom. Hneď od začiatku ohúril George Michael fanúšikov technicky náročnou, pritom veľmi efektnou videoprojekciou. Aj preto boli prípravy na koncert časovo náročné. Stavba pódia trvala 5 dní čistého času, myslím tým 5 dní, 24 hodín v kuse tu chalani stavali, teda nie naši, ale vlastne tá firma, ktorá im stavia. Oni si vlastne všetko doviezli. Iba vo výnimočných prípadoch zostáva George Michael v krajine, v ktorej vystupuje. Na Slovensku pobudol len 5 hodín. To privezol dosť neskoro, 18:36, myslím, že mu pristalo to lietadlo, ale prišiel rovno sem, policajná eskorta ho doviedla priamo sem. Tým skôr, že v Bratislave máme summit, tak akože si podľa mňa trošku uľahčili celú situáciu v rámci bezpečnosti. Bratislavský koncert Georgea Michaela bol prierezom hitov jeho 25-ročnej kariéry. Fanúšikovia neskrývali spokojnosť. Mne sa hlavne páčilo, jak to tam na tom plátne pekne vystupovalo. Ja sa veľmi teším, že som tu, lebo ja som si nevedela predstaviť pred 20 rokmi, že vôbec Georgea Michaela uvidím. Bolo to fajn, treba uznať, že bol to jeden z najlepších koncertov, čo som kedy videl. Za burácajúceho potlesku ukončil George Michael koncert, ako sám povedal, pesničkou s najdôležitejším poslaním. Freedom, čiže slobodu, poprial všetkým Slovákom. Pre TA3 Marcela Šmidová.